Rosička je za nami. Tak, my sa tu už nachádzame v šali, kde nás dneska čaká tréning s Lajošom Kleinom. Lajoš, čau. Povedz, čo nás dneska čaká? Tak čaká nás môj tréning, pretože mne začína už pomaličky príprava na zápas. Tak čaká ťa určite makačka, no uvidíme, jak si na tom fyzicky pripravený. Myslím si, že to bude náročné pre teba, keďže až také skúsenosti si nemáš, ale verím tomu, že to prežiješ a budeš mať z toho na konci toho tréningu dobrý pocit. Takže myslíš, že to zvládnem? Ja to dúfam. Dobre, sme pripravení potiť krv, poďme teda na to. Ideme na to. Milujem svoju robotu. Ruky mi odpadnú. Poďme, aj mne. Cecky mi odpadnú. Aj mne. Dáme sa a snažím sa ho dotknúť. On sa snaží Ramena, dotknúť. vždy. Ramena? Iba rameno, hruď. Dobre? To druhé sa snažím dotknúť noh, on sa snaží ísť z toho preč. Tretia minúta je... Snažím sa... Zľahka sa... Nie petou dotknúť, len len tak prístup je. Hej. Štvrtá minúta, sme tu, celý čas som tu, chodím, snažím sa do toho. Minútu. 4 minúty pred sebou. Raňajky boli slabé, takže dúfam, že ma nezradia. Točíš? Už som zatavený. Rosička je za nami. Ideme na to. Čo je, Lajoš? Poďme, toto není UFC. No je, mal si pravdu, že toto není UFC. Presne tak. Dobre si. Asi máme víťaza. Pečenka. Zase ten vybitý dých. Točí sa tým, že dobre, tak je dobré. Boky sú smrť. Brucho. Ruky hore, nebehaj bokom otočený. Minúta, šampiónska minúta. Tak. 30 sekúnd už toto.
Poď, postav sa! Stávaj, stávaj, Poď! dávaj. Poď! Zvládneš to. Poď! Zase ten spodok. Dlur? Že? A ja si myslím. Keď sa na toto pozerá môj šéf, tak potrebujem prémiu. Lajoš, ďakujem pekne, tréning máme za sebou. S radosťou, aj na budúce, hoci kedy, ja som sa takisto zabavil, dúfam, že aj ty si sa zabavil. A radosť vo mne. A myslím si, že si to dalo celkom dobre, v podstate sme si prešli nejaké techniky s mojím trénerom a na záver sme si dali ten sparring, teda čo ste videli na videu. Dúfam, že sa vám to ľúbilo, dúfam, že neprišli žiadne zranenia, trošku sme otužili tieto tučnučké rebrierka. Ale dobre. Ale dobre, som spokojný. Pri ďalším zápasom prídem na ulice s lepšou formou, sľubujem. Máš na čom pracovať. Ďakujem. Držíme palce.